Potrebujem spať, ale každý večer ma volá môj klient, čo zvyčajne narúša váš spánok. Ľudia v našej starostlivosti niekedy v noci sledujú televízne programy a ak majú slabý sluch, môže to byť veľmi hlasné. Iní potrebujú veľmi často chodiť na toaletu. Ale aj poruchy spánku, bolesť alebo osamelosť môžu viesť k privolaniu starostlivosti. Pri demencii sa stáva, že zmetení ľudia zabudnú na svoj denný a nočný rytmus a v noci sa túlajú. To však zvyčajne neskôr pominie. Ako často sa takéto poruchy vyskytujú? Ak sa to stáva príležitostne, je to súčasť opatrovateľskej služby. Ak sa to stáva často, môžete situáciu zlepšiť. Ak sa to však stáva každú noc, musíte sa s rodinou dohodnúť na striedaní nočných zmien. Čo môžem urobiť? Nikdy nepodávajte lieky bez konzultácie s rodinou alebo lekárom. Prediskutujte s rodinou, čo s tým môžete urobiť. Možno pomôžu upokojujúce čaje? Pri pití dbajte na to, aby sa väčšina nápojov prijala ráno, aby sa minimalizovala potreba ísť v noci na toaletu. Sledovanie televízie večer môže oddialiť zaspávanie, najmä pri sledovaní stresujúcich filmov. Dostatok pohybu počas dňa alebo vynechanie poludňajšieho spánku môže zlepšiť spánok v noci. Priaznivý účinok má aj skorá večera, približne 4 hodiny pred spaním. Putovanie každú noc? V prípade zmetených ľudí, ktorí vstávajú niekoľkokrát za noc, je dôležité vysvetliť rodine, že nočnú zmenu možno ponúknuť alternatívne. Ak nie je možné nič iné, vyjasnite si s lekárom, či pomôžu lieky. Trvalé prerušenie spánku zhoršuje kvalitu práce a tiež kvalitu života postihnutých.